Dobrý deň, dámy a páni. Ja vás dneska vítam u nového videa, môjho prvého videa. Prosím, dajte like a odber so zvončekom, lebo mne to veľmi pomôže. Keď ste už dali like a odber, tak ideme na video. Takto si dám toto. Toto je najnovšie, toto je 15. výročie Minecraftu a toto je iba na Bedrock verzii, lebo na inom to nejde. No neviem prečo, ale ide to iba na Bedrock verzii. Keď sa toto načíta, tak vám ukážem, že čo som si všetko kúpil. Mám takých dobrých plíšákov a